Myslíte si, že poznáte našu planétu? Čo ak by som vám povedal, že v oceánoch plávajú stvorenia, ktoré pamätajú časy pred vznikom prvých lesov? Alebo že nad vrcholom Mount Everestu by vás mohol predbehnúť čmeliak? Dnes sa na kanáli Bleskové fakty pozrieme na 3 fascinujúce tvory, ktoré menia náš pohľad na prírodu. Poďme na to! Začnime v hlbinách. Žraloky. Tieto dravce sú dokonalými strojmi na prežitie. Prvé z nich sa v oceánoch objavili pred viac ako 400 miliónmi rokov. Pre porovnanie, stromy sa na našej planéte vyvinuli až o 50 miliónov rokov neskôr. Žraloky prežili 4 z 5 veľkých masových vymieraní. Videli príchod dinosaurov, ich pád a prežili ich o milióny rokov. Keď na budúce uvidíte žraloka, nepozeráte sa len na rybu, ale na živú fosíliu, ktorá porazila čas. Presuňme sa z hlbín do oblakov. Väčšina z nás si čmeliaky spája s lúkami. Vedci však v laboratórnych podmienkach simulujúcich nízky tlak zistili niečo šokujúce. Čmeliaky sú schopné lietať vo výškach nad 9000 metrov nad morom. To je vyššie, než meria Mount Everest. V takomto riedkom vzduchu majú problém udržať sa aj vrtuľníky a ľudia bez kyslíka tu prežijú len minúty. Žmeliaky to zvládajú vďaka neuveriteľne rýchlemu a efektívnemu pohybu krídel. Kto by to bol povedal do takého malého telíčka však? A na záver niečo o najväčších pracantoch ríše hmyzu. Mravce. Vedeli ste, že mravec v podstate nikdy nespí tak ako my? Nemajú očné viečka, takže ich oči sú stále otvorené. Namiesto 8-hodinového spánku si mravce doprajú stovky krátkych, pár sekundových zdriemí. Kráľovná si takto naspí zhruba 90 minút denne, zatiaľ čo robotnice sú v akcii takmer non-stop. Navyše nemajú ani pľúca. Dýchajú cez malé otvory v tele. Sú to v podstate biologické roboty, ktoré sa nikdy nezastavia. Príroda nás neustále učí, že limity, ktoré si nastavujeme my ľudia, pre iné tvory neplatia. Ktorý z týchto faktov vás prekvapil najviac? Napíšte nám do komentárov. Ak sa vám video páčilo, hoďte nám like a nezabudnite na odber, aby vám neušli ďalšie bleskové fakty. Vidíme sa pri ďalšom videu.